Someone from Germany? Yeah, me and green. Okay. It's B. 4B. Right. Dobre, tak to je. Dostali hečko 4 a pod nohy. I got the flag. Go close, I got the flag. Takže som tam bol sám. Window. Zažalo mi najebal. Ako... Neviem, jak ten flash vybuchol, ale... Hej no. Takže ako hečko po 4 a 2, 15, 45 chlapci. Na šorte, kolem. Traja šort, traja šort. Šort. Loveč vy. Jeden stál hlavu, chalani, jeden stál hlavu. Žolo, 6 šort, vy. Tom šort. 5. Jeden má maličko, Žolo. On má, posledný by mal mať málo, dostal hlavu. Asi, jak to je on teda. No jasne. Dostal 85, krása. POME! Ty koko, to je ono. Som odnal. Žolo, nám ide jeden. To kam si hodil? Môže ísť šort, bacha. One more beat. I got mid. I'm going through long. One mid, cross, right side. Two mid, another one, another one. Window or something, bomb. Yellow behind. One B. One B, one B. Two, both, both. Which way, man? No jasnáčka. What the fuck? Takto chlapci, no. Môže byť nie. Proste Peeves. Dvaja Nemci, čo tu bylo? Some of my sounds completely proste fucked up, I can't even hear something. No som mal 1-4, tak som zobral. Ja zoberiem ti, za to mám piči, ja nebudem tu hrať famasmi kolách, ty kokot pojebané. Kokotina skurvená. Long steps? I guess. Short! Čaká, flashne to, hej. Zadu, zadu, zadu. Vybili, chalani. Ale, chodte mi. KURVA! Takže takto mid, hej. To je takto, no. Mám mid, no. Mid tam. Holding window. Left side. Aj, aj, to bude. Ja som odravil zase dvere, 71 do píče. Nám ide jeden. Počúvaj, ja neviem ako, keď, vieš, keď sa niekoho dotýkaš zbraňou a vystrelíš, tak neviem kam ten náboj ide. Čo? Tak som neviem kam ten náboj strelil, prosím ťa. To je jeba niekedy, no. To akože pôjdička. Nade long, guys, ok? Nade long. Aj som middle. Hľadáme, ako do piča. Kúpili ste? Hej, poď, poďme. Yeah, definitely be. To je jeba. Dva smoky v dverách, ale proste... Takže ak tam strelí 30 nábojov, vieš, a je v nema. To kde ma videl, odkiaľ ma... Čo to kurva sú za farby tu na do piče? On splýva s kameňom. Líva s kameňom. To má koľko nábov? Mám dve, a hlavne mám 2000 peňazí, vieš, takže ako príjemné ečko. Fiko. Je podobno niekde pri CT. Takže mám v dveričkách, nám ide, hej. Chcel by som ako normálne kúkať sa, kade oni bežia, vieš, že sa dostanú na takéto miesta. My. Morbi, morbi. Low HP 1. Počkaj, ja tam komu. Uhoral som jak pičus. Control, bitch. Uhoral som jak kokot pojebany normálne, ty kokoduš. Oblial som sa ešte aj k tomu. Počúvaj, ja mám každé kolo eko, rozumieš? To čo je? My. Ečko 1. Short. Že nesmrteľný, hej? Počúvaj, normálne som zakúkal ty kokot a on to som sa hýbe a kokot. Normálne ten model vyjebaný. Nové von short? Je, bol na short. Takže 3 vypa máme. Na vrce je vôbec, kam. To len sme chceli vidieť nový dust 2, vieš. Ja
mi nechodia, oni chodia cez spodný do piče non stop. Mi tam... OK. Niečo nám ide. Ale mi CT pôjdu možno. Dole Bčko odzadu. Another one low mid. He's going with, he's hit bomb, he's going with the window. Door. Short, door. One more B. So, two B guys. One is B. One is close right. In the window. Planting. Bečko plantuje, no, to je nice. Window. Car. Také no. Pekne. Ja idem na Bčko, chlapi, pusti ma na Bčko. Ja som chcel ísť s tými pom. Tak bež, do píče. Lebo ako... dobíjať každé kolo plné vieba. Yeah. Je na longu? Somewhere long in the smoke. Last one. Tunnel slow. Cover me the pill, please. Kde nám ide? Kam ide? Luxom, nevyprávaj! To kto ho myslel? A Luxo, ty prečo nevyprávaš? Ja. Čo ti jebe, toto je v piči s vami, ty kokot. Ale kurva, Lux. Čo ti jebe? 1v4 chlapci sme prejebali práve. Ale žolo! Dobre, máš šťastie, ty kokot. Čo ti jebe? Good job. Kde je? Že ja, že je pod oknom ten kokot. Ja som tiež ho najprv počul pod oknom. Myslím, že je pod oknom. No, som volal. Aha, takže Luxiček nám volal. Čo ti jebe? Tam však som písal, že nám ide, aby ste nerozebali nejaký dvaja. Ty kokot, však aby ste nerozebali dva nám ide, chápeš? To ťa drafil tvoj, to nestresuj. Á, takže... Tam je auto, ale tam je auto, to som ani nevidel, že tam je auto. Piči normálne, on tam má dieru, ty kokot. Haha, long. Ty kokot. Dva sú longu, chalani, dvaja. Dobre, last. Teda. Mám HP. Jeden z nich. Čo prežil. One shot. Ty kokot. Dobrý som Jet. Od 1 do 10. 1 na max. To si mu dal? Pekný ty kokot. Dobre, chlapci. Kokot to ako sa nemusíme ojebávať. Počúvaj, ty kokot. KOKOT! Ale už ti jebe! On ťa netrafil z boku ako? Čo to je? Koľko pekne. Pome. Žolko, aký je kľudný. Žoličko, aký je kľudný zrazu, že? Ani pičung nič. Proste na vážno.
Filčeky sa za mňa nebaví, proste ma piči. Ďakujem. Mám skôr tabuľku a čakám, kým pôjdeš hore, ale nič. Dečko mi toto bude vyprávať. Čo to normálne sa ťa nevyhrabe nikdy. Pozdravuj ťa. Kokot. Dečko. Pozdravuj ťa Maroš. Jaký Maroš? Hrávali niekedy. Neviem, aký Maroš. Kamarát mi píše, že by ste hrávali spolu ZS-ko, či čo? Čo sme hrávali? ZS-ko dávno. On povie, že Peťa, že nepoznám veľa Maroša. Nech neujebal. One close dead. Flashing short. I'm full flashed, one is going somewhere. Drži... Jaký Maroš? Jak sa volá? Maroš Holík. Maroš Holík? Čo ti jebe? Holík. A to aký, a nick mi nepovieš? Nejaký, má nejaký nick? To vraj menil nicky, no, ale... Čo ti jebe? To ti to príbeh z základných škôl, to jeme na to. Čo ti jebe? Maroš. Že menil nicky, ja ho zajebem. Good job, my Germany friend. Maroš. Počkaj, prečo sme tam ešte, keď sa byli jedného? Do piče. Sajt. Longo ide len. Mám aj zo šortu. On je koľko dojme dla neho! Ja to jebem, fakt. Počúvaj, čo vedľa na neho? Ja som bol smoku. Nie ty. On predstav si, že môj zo šort, môj sa na šorte vedľa seba obchytkávali a Andor nestrelal môj, chápeš? Čo ti jebe? Jak si mi nový Asphalt 2? Pohoda, však dobrý. Ako, neviem no, čo mám kúpiť za 2000. Čo by sme tam, asi by sme nemali teraz kúpať, no. Asi by sme mali. On B2B. Ečka. Ečka, ne. On bude pušovať ten long, počkaj do kríža, chod za dvere. Ja budem tu. Ja ho jebnem. Jedný skúpať. Tam. Short. Ja neviem nikoho zabíjať, ja som slabý a kokot. Ja musím ísť Fortnite, ty kokot, vieš? Alebo pubi, alebo nejakú pičovinu. To kde je, ty... Aha, takže nesmogu ešte. Oni prešli do obidvaja už. Two guys long. To s tou scoutkou, čo chceš povedať? Ježiš, Chris. Tento chce vybaviť. Dlhko má so scoutkou, hej? Ale počkaj, prečo jeho netrápajú, ty kokot? Tri v jednom a sedem v jednom. Ti jebe, počkaj, tak tlačím ten mid, že tam vybiehnem cez dvere, že budú v piči z toho. Yeah, no rush B. Come on, split. Come, go, go. No, come on. Up, up. Short! Zas do chrbáta, ty kokot! S kým sú pcúk? Ale, choď mi do biče. Aspoň, že tak, ty kokot. Počkaj, ešte raz mal aby niekto do chrbáta, tak ti hovorím, že normálne sa... Ja si zlím prsty nejaký. Kurva! Na nohe, malíček. Prečo mu nepovieš, že je za ním? To ako jedno, že mu to nepovie, to mám piči, ale prečo jeho netrápajú? Konečne niekto trafil, ty kokot. Stick Fighters? Á, nech sa mi. No ten zelený, on tam vždy skape jak kokot. No ešte, Chris mu tam ide pomôcť, veš. Three guys B. Nejde náhodou z longu od zadu, nejde. Chceš flashný mid alebo čo? Kam sa mi ísť? Short squad. Ale on je z longu, vyťahol z longu, ty kokot. Od zadu, no. Ešte jeden pod CT, pod CT, pod CT. Pekne žolo do piče. Braním longom. Žolo, poď. Pekne. Ešte. Last? Nice. CT asi, no.
Alebo Bčko pôjde možno. Short. Pekne. Ale pekne. Bome do piče. Žolkačík. Žolanko. Žolanko ti pomáha, ty kokot. Dobre. Dozadu to je. Dobre, tank. On má proste dvojité výplaty, vieš, že vykrát na výplaty. Big. Jo. Ajajaj. Jau ťa niekde, kokot. Pozri ma, loveš mi, loveš mi last. Čo? Počúvaj. Malé to. Čo ti jebe? To sme vyhrali, ty kokot. No, ty kokot. Počúvaj, oni do mňa strieľali full out, ja som skočil do smoku a nič. Prežil som to, ty kokot. Choj do piče.